Čauže lidi, ja vás vítam u 5. vlogu, je tu ranný vlog. Bohužiaľ netočím vonka, lebo vonka je dosť horúco. Ani sa neznám, lebo je 10, že 10 a 1 hodín je 10, 1 a 5. A je 10. A je úplne vedro. Nechcete, bude 38 stupňov. Tak po obede, okolo obeda. Je to random vlog a som už hovoril. A je to taký malý oznam, že príde do mňa kamarát, volá sa Marek Gombár a na kamarát dám úplne veľa vlogov, aspoň tých 4 vlogy, 3. A nejakú tú hru Minecraft, počkať edity hovorí, určite. S tabletom Samsung a ja mám Samsung, takže sa určite stretneme na Minecraft a čo by som povedal? No vám rovno ukážem, že ako sa stretáva na Minecraft, proste aby sme sa stretli dva a budeme hrať nejaké hry a dáme to video, ak budeme točiť Minecraft, tak dáme na druhý môj kanál, sa Kristián Čičák, sa mi zdá, má taký kanál. Ak ste nevideli, že kto to je Kristián, tak je to môj starší brat, ktorý išiel do Vramova nad Topľou, ale príde až na druhý týždeň a sa vymeníme, že ja pôjdem na druhý týždeň. Tschüss. A nezabudnite dať like, odbel, nejaký pekný komentár. Tschüss.